Po 4 rokoch som zistil, prečo sa ľudia s traumou cítia nepochopení. Keď som mal samovražedné sklony, tak som mal pocit, že ľudia ma nechápu a že mi nechcú poradiť, pretože nemali odpovede na moje problémy. Lenže teraz, keď sa na to spätne pozriem, tak viac menej nie každý vyrastal v takom hroznom prostredí, ako napríklad ty alebo ja. Niektorí ľudia vyrastajú normálne, nič zle sa im nestalo, sú proste obyčajní ľudia. A ty sa nemôžeš hnevať na nich, že to je ich vina, že ťa nechápu. Nemajú odkiaľ, nemajú ti čo na to povedať. A pokiaľ sa budeš ty snažiť viac a viac hľadať tú odpoveď v nich, tak ich nenájdeš. A zbytočne si znechutíš ľudí, ktorí za nič nemôžu. Takže nevravím, že tvoj problém je nejaká banalita. Niečo hrozné sa ti stalo a si tým poznačený. A hľadáš niekoho, kto ťa pochopí. Ja som našiel pochopenie vo videách a knižkách. Aj keď sú to ľudia, ktorí ma nepoznajú, tak ma chápu a nemusíme sa poznať, pretože si prešli niečím podobným ako ty. Alebo ja. Takže pokiaľ máš okolo seba ľudí, ktorí ťa nechápu, není to ich chyba, skús pozerať nejaké videjka alebo knižky a tí ľudia ťa pochopia a dajú ti odpovede na to, čo pomohlo im. A možno to pomôže tebe. Takže dúfam, že sa cítiš menej nepochopený. To je všetko. Čus.